Novodobá poézia je zdieľaná najmä cez sociálne siete. Krátke poviedky či myšlienky sú šírené cez Facebook alebo Instagram, ktorý im ponúka veľký priestor na to, aby si našli svoje cieľové publikum. Básnici bez pera vlastne odkazujú na to, že sme hlavne komunita, ktorá sa točí okolo médií a vlastne sociálnych sietí, tak preto bez pera, lebo sa tam píše na klesnici, alebo na, či už mechanická, alebo na klesnici mobilu. Hlavne, hlavná myšlienka je tá, že chceme spojiť mladých ľudí, aby vytvorili niečo veľké z umenia a aby hlavne presadili to svoje umenie a aby sa nebali prezentovať to svoje umenie a hlavne, aby sa ukázali pred verejnosťou a aby nadobudli s nami skúsenosť s verejným vystupovaním a takisto aj s prezentáciou vlastnej práce. Na podujatí sa prezentovali básnici z východného Slovenska, ktorí vystupujú pod pseudonymom Spisovateľ odvšadiaľ, Epický nočný bohém, Kopec veršov, Zamlčané slová či autorka známa aj ako Tri bodky. A píšem aj dlhé básne, aj krátke texty, je aj také úderné, ktoré hovoria za všetko. Je to vlastne asi o tej múze. Kedy čo príde, kedy čo prežívate, niekedy je to fakt iba myšlienka, a niekedy si ľahnem, oddychnem a vtedy prichádzajú také rímy. A píšem hlavne voľným rímom, ale nebraním sa. Niekedy píšem aj dlhšiu prózu, mám vlastný blog, takisto fungujem na Instagrame, na Facebooku. A začala som tvoriť asi pred necelým rokom a pol a vôbec som nečakala takýto úspech. Čiže dnes má ozaj úspech, môže mať úspech každý, kto na sebe pracuje. Básnikom bez pera sa môžete stať aj vy, ak máte úderné a trefné verše či rímy, ktoré by ostatní mohli vyčarovať úsmev na tvári. Pre telke Lucia Gurská.